Kalendár jarveští, beľavé hory ešte o zime hovoria. Stráne a doliny Liptovskej kotliny dýchajú pred jarím. Človek si v odvekom zápase s prírodou pomáha i poetickým slovom, obradom. Aby kvetavá vesna prebrala moc od skrehnutej zimy, volajú ľudia na pomoc poéziu a v minulosti i mágiu. V nej je kľúč k onomu praprincípu, skrytému i vo Valachovom speve. Rozvíjaj sa bučku, sticha poľahúčku, keď sa ty rozvieš, pol grúňa zakrieš. Hej, poľany sa bronia, už horička vonia, ide jar, už sa chlapci schodia. Aby vám na poále kury nerobili tanec. Múky, múky za 4 klobúky, na tie sú lani halušky. Soli, soli, pošlete žiaka do školy. Slaniny, slaniny, aby sa vám svine darili. Masla, masla, aby sa vám krava pásla. Brinze, brinze, pôjdeme inde. Dáme, dáme, deti, ale by sme vám nedali, len sa dobre zabavte. Tá lučanská gazdina papierovie čižmi má. Keď sa do ní obuje, celá sa vám naduje. Keď sa do ní obuje, celá sa vám naduje. Je lučanské 4 zvony, ako pekne zvonia. Pred kostolom fialočka, ako pekne vonia. A mamička moja, ako pekne vonia. Zasaďte mi ju do dvora a zabude moja. A mamička moja, ako pekne vonia. Zasaďte mi ju do dvora a zabude moja. A s tebou murie, na čo s tebou spravíme? Pôjdeme ku vode, do nej ťa hodíme. A my si veríku hostinu spravíme. A
mi si veliku hostinu spravime, a s tebou Muriena, čo s tebou spravime? Pojdeme ku vode, do nej ťa hodíme, a my si veliku hostinu spravime, a my si veliku hostinu spravime, a s tebou Muriena. Prv ako gazdiná obradne vyoblieva oráča pri návrate z prvej oračky, treba čo to poupraviť, sklepať, zapošiť, zvonce doladiť, na všetko myslieť, slovom na jar načatú pluhom a plieskaním biča sa pripraviť. A my sa tešíme, že bude už jar, že pôjdeme s ovcami vonka a preto pripravujeme aj zvonky, spiežovce, aby sme mali čo zapiať ovciam, lebo keď sa nám ovce zduria, aby sme počuli, vyskočíme z koliby a utekáme pozerať, čo je to. Či dáky zver, alebo medveď, lebo čo. Ovce vyháňajú a keď ide valach dolu dedinou, tak ho gazdina obleje, aby tie ovečky dobre dojili. Thank you.
salaš, aby ke prídu hostia, aby sme mali z čoho sa dať napiť. A to som vyrezával cez zimu, keď som bol doma, keď som išiel z ovcí. A to sa z javorového dreva robí čerpák. Rukami som to nožíkom vyrezával. Tedy deti vyskakujú, keď halušky v hrnci čujú. Ešte vyššie, keď rezance do povaly, keď šulance. Šulková nedela je hádam prvá nedela, s ktorou chceme privítať jar. A už myslíme na to, že budeme siať. A hneď aj na to, aby nám to, tú našu prácu čím viacej, ako si tá úroda nám dožičila všetkého, chceme ju priamo prinútiť. A to už s tou dôverou, že varíme v každom dome šulky na šulkovú nedelu. Od toho dostala táto nedela aj meno šulková nedela. V každom dome varia šulky. A to čím väčšie šulky, tým lepšie. Lebo tak, aké sa šulky na šulkovú nedelu varia, také budú aj klasy veľké. Takže ani jedna gazdina sa nezahambí, keď urobí väčšie šulky, radšej väčšie ako menšie. Už ide Veľká noc, dajte nám variec moc. Nie červené, dajte biele, my ich sami vyzdobíme. Sliepočka vám znesie iné. Za pecou v kútiku, na zelenom prútiku. Po živote, mladosti a šťastí sa sústreďujú do jedinej, do túžby po životodarnej jari. Opakujú sa do vekov a vrchovato ich naplňa Veľká noc. Veselá, s horkastou príchuťou ľúbostnej hry, súčasná so všetkými reminiscenciami na parádu a rozpustilosť predkov. Oh,
domov. Thank you.
si vyskla. Tento únik do mladého sveta starých materí je i sviatkom súčasným. Veľká noc už prešla, už je po kúpačke. Sliačanská mlaď odloží botanci oblek predkov, prídu všedné starosti. Ale každému účastníkovi ostanú spomienky na nekaždodenný zážitok, na obrazy staré a známe, umocnené neopakovateľnou náladou a rozjasaným pohybom. Bolo málo, srdce zaplakalo.